Ahojte, volám sa Daniela Česneková, som Zumba inštruktorka z Bratislavy a taktiež som Zumba Education Specialist, to znamená školiteľka Zumba inštruktorov hlavne pre Českú republiku a pre Slovensko, a pokiaľ mám čas, čo sa veľmi často nestáva, tak školím aj v zahraničí. Po dlhej dobe som si našla priestor zobrať akciu a vybrala som si práve akciu v Seredi, pretože som počula, že posledná Zumba party bola úplne perfektná. Verím, že sa tam stretneme, všetci Zumba nadšenci si spolu krásne zatancujeme, vypijeme energiu, vyskáčeme sa, vyzumbujeme. Takže teším sa na vás všetkých na Zumba Party Cubano Volume 4 v Seredi a verím, že to spolu všetci poriadne roztočíme.